Mladší korčuliar v našom týme, Ladislav Naď. Podržal tu Naď. Zetla sa tam vynikajúca partia, starší aj mladší hráči a som sa učil od nich. Ja som mal vtedy 22 rokov a som mal mladý kotňák. Sme vo finále! Sme vo finále! Hrať finále v takom mladom veku a to bolo niečo neuveriteľné. No. Tyška, gól! Dávame gól! To na to človek nikdy nezabudne a to bude spomínať do konca života. To sme boli ako majstri sveta? To zažiješ len raz. Ja som to zažil iba ako fanúšik, vieš, ale ty máš vlastne tú možnosť to zažiť ako hráč. Keby si také niečo dokázal, to si nevieš predstaviť, keby to bolo pre teba krásne. Slovenská hokejová reprezentácia sa na budúcoročnom domácom šampionáte predstaví v základnej skupine v Košiciach. Spokojní sú fanúšikovia, bývalí aj aktuálni reprezentanti spojení s košickým hokejom. Budem rád, keď sa dostanem a všetko záleží na mne, jak budem hrať, jak sa mi zranenia budú vyhýbať. Niečo mi rúplo v stresle a uvidíme, či to je natrhnuté, či to je roztrhané, či to je natiahnuté. Určite to nebude príjemné sa dávať kondične do poriadku, takže ale budem všetko preto robiť, aby som bol na 100% playoff. Vzhľadom k tomu, že čo si povedal, že možno je to tvoja posledná sezóna ligová, tak to je určite. Mám 39 rokov a už toho hokeja bolo strašne veľa, som bol preč od rodiny a už všetko ma bolelo, chcel som to ukončiť, ale som vyskúšal ešte jeden rok potiahnuť a ukončiť kariéru doma v Košiciach, to by pre mňa bolo niečo neuveriteľné. Amerika, Slovensko? No, Amerika, Slovensko, pôjdeme, hej. Černáková ďalka! Či je tam menej a menej v tej NHL a tie majstrovstvá, tá atmosféra môžu nakopnúť úplne celú generáciu.